Túžim byť milovaná, nestrácať svoju cenu, cítiť, že ma ľúbiš. Takto znie víťazná skladba 38. ročníka pesničkovej súťaže Košický zlatý poklad Zamilovaná. Víťazkou tejto jedinej autorskej súťaže na Slovensku, ktorá je zameraná na propagáciu pôvodných po slovensky spievaných piesní, sa stala autorka aj interpretka tejto piesne, Bardejovčanka Slávka Tkáčová. V štúdiu Bardejovskej televízie sme ju privítali v sobotu a trochu vyspovedali. Do rodného mesta prišla nahrávať vianočnú pieseň so speváckym zborom Vinimini, kde vlastne začínala. Zamilovaná a pritom sama, podajte mi návod, ako mám chápať lásku. Do 38. ročníka autorskej pesničkovej súťaže bolo prihlásených 190 pôvodných skladieb. Ako sa teda zrodila tá Slávkina? Vlastne ako všetky moje, majú nejaký príbeh a niečo je za tým, či už môj príbeh alebo príbeh niekoho známeho môjho. A tento konkrétne bol môj a možno keby si človek prečítal iba ten názov, tak má taký pocit, že wow, že tá pesnička bude nejaká taká veselá o láske, o tom, aká láska je krásna. Áno. Ale niekedy mi tá láska byť aj taká náročná. Tak o tom je tá pieseň. Finálový koncert sa konal v Košickom kultúrparku v sobotu 22. októbra. Odznelo na ňom 12 nových, mediálne nezverejnených skladieb v podaní mladých, ambicióznych interpretov z celého Slovenska. Ako prezradila Slávka, po celý deň prežívala trému. Tak ten finálový večer nebol až taký hrozný, keďže som predtým už na tom pódiu stála a skúšali sme si to. Už keď som vyšla na to pódium a mne vtedy pomohlo, keď som sa pozrela na tých ľudí a jeden z porodcov, Igor Týmko, sa tak pekne usmial a úplne ma to tak upokojilo. Samozrejme, podporiť ju prišli najbližší a dokonca môj obvodný lekár so svojou manželkou. V prvej časti večera zazneli súťažné skladby, ktoré postúpili do finále na základe rozhodnutia výberovej komisie a SMS hlasovania poslucháčov Rádia Slovensko. Svoje rozhodnutie a recenziu k Slávkinej Zamilovanej prezentoval jeden z členov odbornej poroty Igor Týmko. Recept, ako napísať hit, síce existuje, variť podľa receptu sa dá doma v kuchyni, ale v muzike to takto nefunguje. Hovorím to preto, že v pesničke Zamilovaná sa tento recept podaril a mne znie v hlave refrén tejto piesne neustále. Hrajú takéto slova? Keď niekto taký povie niečo o pesničke, ktorú som vlastne zložila doma na gauči v pyžame a nič som v podstate od nej neočakávala, tak to človeka tak fakt, že povzbudí a určite ma to aj motivovalo. Košický zlatý poklad začal písať svoju históriu v roku 1980. Vyhlasovateľom a organizátorom súťaže je štúdio RTVS Košice. Doposiaľ na nej zaznelo 421 nových pôvodných slovenských piesní a k jej úspešným finalistom patrili aj Beata Dubasová, Peter Naď, skupiny No Name, Noc za deň, Ikony to Marián Čekovský, Peter Cmorík či Tomáš Buranovský. Slávka Tkáčová sa teda zaradila do rodiny týchto hudobných osobností vo veku, kedy Peter Cmorík získal svojho prvého zlatého slávika. O tom, aký je to pocit, na čom momentálne pracuje, o čom ešte sníva, ale aj to, či už vlastní návod, ako chápať lásku, sa dozviete v jednej z najbližších publicistických relácií. No tak nerobí.